Ja som sa teraz telefonicky spojil s mojím kolegou Jánom Slepičkom v Brojklevene, ktorý výraz mi pogratuloval víťazstvu tej súťaži a potom povedal takú... Hovorím mi takú vec. Ja sa ho pýtam, aká je atmosféra tam a on hovoril, nie, daj skôr povedz, aká je v Lucerine. Hovorím, fantastická, strojúca priama a on potom... Ja hovorím, Jano, tak ak je to v Brojklevene, aká atmosféra vo Švédsku? Áno, povie... No tak celé Švédsko ešte stále žije americkými voľbami a dokonca sú tu i anekdoty. Hovorím, nehovor. Áno, sú tu dokonca anekdoty na neúspešného amerického kandidáta Johna Kerryho. To sa mi praví třeba jedna anekdota. Jak přijde John Kerry na Ostravsko do jednoho takového velkodolu a tam ho nepoznají a předák se ho ptá, a ty jsi Kerry? A John Kerry odpoví, yes, I am. Dobre, hovorím, kolego, ja Slepička, ja si neodpustím, abych vám to nepovedal. Je to tak, ako že príde John Kerry, to je ten Američan, ktorý sa nedostal. Príde na Ostravsko, tam ho nepozná, nejaký šedák toho veľkodolu a pýta sa, a ty si ktorý? A on povie po anglicku samozrejme, áno, to som ja.